žiadame Richarda Sulika, aby teda uhradil sumu 634 500 eur naspäť ministerstvu hospodárstva, ktoré sú de facto už zdokladované, absolútne stotožnené a nespochybniteľné straty, ktoré spôsobil svojimi rozhodnutiami. Skôr než sa pustíme do nejakej polemiky o vymožiteľnosti tohto uznesenia alebo zmysluplnosti tejto schôdze ako takej, chcem vám povedať, že našou úlohou bolo jasne dať verejnosti najavo a ukázať, čo je Richard Sulík za politika. Pretože je nám úplne jasné, že zajtra začína schôdza, kde bude témou aj štátny rozpočet a Richard Sulík tu bude kričať a rozprávať, ako to robíme zle a ako by to on robil dobre. A práve preto sme si dovolili zvolať túto mimoriadnu schôdzu, aby sme ukázali ľuďom, ako funguje Richard Sulík, keď je pri moci. Reč je o tom, aby ste rozumeli tie závery správy Najvyššieho kontrolného úradu. To nie sú že pochybenia, že niečo bolo niekde predražené, že niekde malo byť verejné obstarávanie ešte raz opakované. Nie. Tie závery Najvyššieho kontrolného úradu hovoria o tom, že tu absentovala akákoľvek kontrola. Richard Sulík si zobral 8 miliónov zo štátneho rozpočtu, ešte si to nechal navýšiť a minial ich spôsobom, ktorý bol neskontrolovateľný. Bez zmluv, bez dohôd, všetko bolo iba pro forma následne dopísané a spísané. A týmto spôsobom proste bohorovne rozdával a posielal peniaze súkromným osobám, ubytovával súkromné osoby. A asi najexemplárnejším príkladom, ktorý Richard Sulík absolútne že odignoroval vo svojej obhajobe, tak na svojej tlačovej konferencii aj ako na tejto schôdzi, bolo, že si vybral svojho kamaráta, aby tam mal reštauráciu. Napriek tomu, že predtým teda vytvoril nejakú odbornú komisiu, ktorá mala určiť, kto bude túto prevádzku prevádzkovať, tak na konci dňa ukázal prstom na svojho kamaráta a posielal mu 100 000 bez akejkoľvek zmluvy. Ten kamarát tam prevádzkoval reštauráciu bez akejkoľvek zmluvy. A keď sa následne tie zmluvy podpísali, bavíme sa v horizonte 3 mesiace a neskôr, tak ich neplnil ten kamarát. Ten kamarát neplatil nájomné, neplatil cenu za energie a na konci dňa tu máme tento výsledok, že 264 000 eur aktuálne musí vymáhať štát od Sulíkovho kamaráta, ktorý tam prevádzkoval tú reštauráciu napriamo. To je škandalózne. A ďalší veľmi negatívny dopad, ktorý potrebujem, aby občania o ňom vedeli a rozumeli, čo za šialenstvo sme tu zažívali posledné 3 roky, je prípad kuchára, ktorý išiel reprezentovať Slovensko na toto expo v Dubaji s najlepším úmyslom variť čo najlepšie veci. To, že tam brinzové halušky boli podávané s fetasírom, teraz dajme bokom. Ale plnil to, čo mu bolo povedané. Bolo mu povedané, tu sa ubytujte v tomto hoteli, toto je pre vás. Samozrejme, nebolo to tak, neexistovali žiadne zmluvy, nič. Došiel nástupca za pána Sulíka, pán Hirman, a bohužiaľ musel pristúpiť k náprave, k zavedeniu zákonného stavu a výsledok bol taký, že aktuálne kuchár, ktorý sa ničím neprevinil, v dobrej viere chcel spolupracovať so štátom, dnes čelí žalobe a platobnému príkazu, že má uhradiť 40 000 eur za ubytovanie, o ktorom nič nevedel, o ktorom proste veril, že tak hádam, keď Richard Sulík, ten najpovolanejší, pán Excel, najtransparentnejší, najlepší politik, najlepší hospodár, mi povie, tu sa ubytuj, tak ja ako občan sa tu ubytujem. Výsledok 40 000 pokuta, alebo teda 40 000 platobný príkaz na jeho stranu. A riešenie Richarda Sulíka, ktoré prezentoval aj na tlačovej konferencii, však to zaplatia smeráci. Zaplatia to z daní ľudí a vôbec mimo súdne ani to neriešte v podstate. Len dajte tie peniaze a zabudnime na to. No, nie, nemôžeme zabudnúť. Nemôžeme zabudnúť, pretože Richard Sulík sa tu ide po 3 rokoch, ktoré ničil Slovensko s Igorom Matovičom, tváriť, že on je zase nový opozičný politik, ktorý má akékoľvek nejakú právomoc alebo morálne právo rozprávať o tom, ako by to on robil lepšie. No nie, nerobil a presne o tom bola dnešná schôdza. A možno predtým, než si položíme otázku, že aká je vymožiteľnosť tohto uznesenia, by sme si mali položiť otázku, prečo ako štát, prečo ako média, prečo ako občania nepožadujeme, aby to Richard Sulík zaplatil, pretože toto je jeho maslo na hlave. On robil tie rozhodnutia a robil ich spôsobom, ako keby bol doslova, že Boh na zemi. A toto nemôžeme akceptovať. To bož pri strane, ktorá sa hrá na tú najtransparentnejšiu a najlepšiu. Ďakujem. Dámy a páni, Richard Sulík dnes povedal, že nerozumie pojmu politická zodpovednosť. To je len odraz toho, ako sa on v tej politike správa, že nie je schopný prijať v rámci svojej sebareflexie žiadne opatrenie voči sebe,
nie je schopný sa pozrieť do zrkadla a prijať nejakú konzekvenciu z toho, ako v tej politike funguje. To je zhruba vysvetlenie pojmu politická zodpovednosť, pán Sulík, ale vyhli ste sa inému pojmu a to je pojem trestnoprávna zodpovednosť. Pán Sulík, vy ste naopak sa snažil tú trestnoprávnu zodpovednosť a rozmer trestnoprávny celej kauzy potlačiť niekde do úzadia, pretože je vám to samozrejme nepríjemné a je to ďaleko, ďaleko horšie ako nejaká náhrada škody. Chcem povedať, že z správy o zisteniach kontrolných Najvyššieho kontrolného úradu vyplýva, že tá škoda môže byť v trestnom konaní ešte vyššia. Vôbec to nemusí byť spomínaných 630 000 eur, ale môže to naraz o ďalšie tisíce, ak nie k miliónom, pretože tam sa bude musieť analyzovať množstvo vzájomných vzťahov, ktoré pán Sulík, ako si opomenul, dnes vysvetľovať. Ten rozmer trestnoprávny je pre mňa dôležitý obzvlášť preto, lebo v posledných troch rokoch sme tu mali politické kauzy. Mali sme tu kauzy, kde invazívnym spôsobom zasahovala NAKA pod vedením špeciálnych prokurátorov, a to za ďaleko menšie v úvodzovkách škody alebo sumy v trestnom konaní. Boli tu domové prehliadky, boli tu zaisťovania v prípade darovaných televízorov alebo podobných predmetov, podobnej hodnoty. A tu nám máme škodu, ktorá dosahuje dnes okolo 600 000 eur a nič sa nedeje. Mimochodom, pri tom, keď sme sa dozvedeli, ako sa hospodárilo v kauze Expo Dubaj, som očakával, že v podobnom duchu, aký Richard Sulík ospevoval v čase, keď sa diali takéto kauzy voči nominantom politickej strany Smer a s presvedčením hovoril o tom, jak to dobre robí Igor Matovič tou svojou skupinou zločineckou, tak som očakával takýto istý postup aj voči Richardovi Sulíkovi alebo jeho podriadeným, ktorí sú zodpovední za škodu, ktorá je dnes zatiaľ určená na úrovni už spomenutých 630 000 eur. Mali sme tu predsa príkladne podobného zákroku na poľnohospodárskej platobnej agentúre, ak si pamätáte, ktorý síce skončil neslávne tým, že všetky zaistené osoby boli prepustené, ale predsa tu bol aspoň náznak toho, že sa ide konať spôsobom, akým sa konalo voči politickej strane Smer v účelových kauzách. Voči Richardovi Sulíkovi bol zvolený iný postup. Podľa mňa sa tým Richard Sulík zaradil medzi ľudí, ktorí požívajú nejakú imunitu od Čurilovcov a špeciálnych prokurátorov, pretože nie je ani len porovnateľné zďaleka to, akú škodu spôsobilo jeho konanie alebo nekonanie na ministerstve hospodárstva s tým, čo som už tu predtým spomenul. Takže dnes vieme, podľa mediálnych vyjadrení, že vo veci koná krajské riaditeľstvo policajného zboru. Koná je široký pojem, mňa bude fakt zaujímať, čo konkrétne koná, v akom stave je tá nekonanie a v súlade s trestným poriadkom budem žiadať aj informácie o tomto konaní. A budem sa pýtať, prečo to tak dlho trvá, pretože dnes už máme predsa protokol Najvyššieho kontrolného úradu, máme k tomu množstvo listinných dôkazov, ktoré vychádzajú, alebo z ktorých vychádzal ten Najvyšší kontrolný úrad, takže podľa mňa nič nebráni k tomu, aby sa začala dovodzovať osobná trestnoprávna zodpovednosť. A neprajem pánovi Sulíkovi a jeho ľuďom, aby bola spôsobom, akým som to zažil ja, alebo akým to zažívali niektorí nominanti politickej strany Smer v posledných troch rokoch. Prajem mu, aby vyšetrenie danej kauzy prebiehalo v súlade so zákonom, ale objektívne, aby sa nezamietol pod koberec ani jedno euro, ktoré nehospodárnym nakladaním alebo nekontrolovaním bolo zrejme ku škode Slovenskej republiky ukradnuté, odsudzené, akokoľvek už to chcete pomenovať. Takže ešte raz, trestnoprávny rozmer tejto kauzy je veľmi dôležitý a budeme sa musieť na budúce pýtať aj na tento rozmer, akým spôsobom sa v ňom postupuje. Ďakujem. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.